Protože teď, jak vyšlo slunce, tak mám posilovnu a tam chodí lidi a chodí tam lidi takový ty od doktorů přes právníků a učeníků a to. Každý má starou příčinu. Ale to je právě celý ten problém, že příroda někdy nějak všechno zařídila. Takovým tím způsobem, že ženy, protože jsou rodičky, tak přibírají na zadku a tady na stehně. A chlap, když má takový pupek, tak má za malinkou prdel, jak prostě svět. Takže každý chlap a ženská přibírají jináč a na jiných místech. Chlapi přibírají většinou, přibírají prostě takové ty, kolikrát ani ten chlap, on je prostě v pohodě v ramenách, všude a tady má takovou tu pneumatiku. To tělo prostě to tam drží. No a to je o tím, že vždycky představ si to, že máš nějaké svalové partie a ty celý den funguješ. A teraz, když se na tím zamyslíš, které svalové partie za celý den používají nejvíc. Břicho nepoužíváš vůbec. To je jako chodíš, ale ramenama například kroutíš, to nech děláš, co chceš, proto nikdy nepřibereš ramena, chápeš? Létka taky to, ty prostě na léta se chodí nejvíc, každý má nějakou, ale ty lidi, kteří mají zdravou práci, tak mají problémy s kloubama, s páteří. Protože ono, dobře víš, jak když dlouho jdeš v autě, pak vylezeš a teď si představ, že sedíš. A ten sval, když se pohybuješ, tak ten skelet, zádové svalstvo, je furt prokrvování. Furt je prokrvováno a ten sval je pevný a on ti tu páteř drží pohromadě. A teď si sedneš do auta a jedeš. A ty jedeš a ten sval vůbec nefunguje, furt je na jiném místě. A on ochabává a ta páteř, ty stav se tlačí na sebe. Že to je právě, on se dá ovšim, no ale co s tím břichem, ještě když se tomu vrátím, jak přibereš jednou na břichu, tak všude zhodíš a dobře víš, že to poslední je na tom břichu. A s tím je ohromný, hele, já teď mám kluka, který měl 113 kg, on je takový valibův, tak jsme se sadili, že do konce června bude být 100. Ten fakt drží takovou dietu, ten prostě to tak snaží a už má 102,5 kg. Ale on je tak šťastný. On první měsíc říkal, že normálně měl mdloby. Protože on byl zrovna ten typ, který prostě přišel na oběd a sežral kačenu, rozumíš a takové. A teď zrazu si musíš některé věci omezit. Samozřejmě, že nedržíš úplně dietu nějakou tvrdou. Ale prostě zrazu tyto věci, to prostě těch 102,5 kg, měl jsem 113, tak ono, těch 10,5 kg, to je když máš vlak na zádech 10 kg a teď ho někdo sundá. No on říká, tyhle, to já zrazu se, všechno je jednodušší, rozumíš, to tělo není zatěžováno, ale plus je, že on všude zhodil a na tom břichu se on to podrží. Protože on dře a dře. Jde to strašně těžko a stůla, ale jde to. A trpíš u toho 10násobně, jak normálně, když zhazuješ. Ale jak to jednou zhodíš, tak máš pokoj. Jak jednou se toho zbavíš, a už pak, když si povolíš, tak už se to tam nechytá a už si dáváš pozor. A ono totiž už prostě chceš pohodit. Ale je to strašně obtížné a tak je to těžké. Kolikrát týdnu Kolikrát týdnu, no. Jako když chceš zhodit, tak ho musíš dostat každý den. Takže stretli sme sa v Poprade s Pavlom Jablonickým pri tréningu v posilovni AB Fit. Pavol, hneď prvá otázka pre našich divákov. Čo ťa zavialo na Slovensko, pod Tatry? Kľud, pohoda a umožnený trénink, kde sa môžem sústrediť iba na to cvičenie a na tú dietu a starosti som nechal doma. Tak som rád, že mi práve v AB Fite bolo umožnené tady tie podmienky, že týždeň som tady, týždeň som doma, týždeň som zase tady. Že... My sme sa vlastne videli poslednýkrát, alebo diváci ťa mali možnosť vidieť poslednýkrát na majstrovstvách Slovenska v Banskej Bystrici v exibičnom vystúpení. Tam si bol pod zaštitou firmy Vitalmax, ktorá je vlastne tvoj sponzor. Udialo sa niečo od tých majstrovstiev z Slovenska doteraz
Bol si na nejakých súťažiach alebo niečo, čo bolo, neviem, na českej scéne? Tak na českej scéne sa toho nedieje už dlho nič, ale udialo sa, pretože ja som sa vrátil z Banskej Bystrici a na druhý deň major z Masko Fitness mi zavolal, že Bethlehem je prakticky zrušený. Tak som to musel všetko preorganizovať, vrátiť letenky a znovu, a teraz čo? Tampa a Dallas boli strašne ďaleko a už doma videl v Banskej Bystrici, tak videl, že už tá forma gradovala, ja už som toho mal takisto dosť. Tak som sa sústredil na ten Houston, no a to bolo trošku komplikovanejšie, pretože Houston, každý vie, že to je v Texase strašne ďaleko. Bethlehem je v New Yorku. A tak nejak sa to všetko skomplikovalo a ono, to ja sa ani nerád vyhováram, ani nič, ale trošičku sa to všetko tak nejak, nemalo to tú správnu linku, ako som si prial, tak som sa práve tam zúčastnil Grand Prix, ktoré sa rozdelilo na 2 dní. V piatok bolo semifinále, v sobotu finále a skončil som 9. No. Že si zaregistroval úspech Jara Horváta v Tampa Bay s tým, že sa nominoval, alebo bol nominovaný na Olympiu v tej novej kategórii Shutdown 202. Čo si o tom myslíš, alebo ako to vidíš ty? Tak v tom Houstonu boli takisto tá 202, 202 liber. Ako je to dobrá, prečo nie? Pretože tí malí fakt majú tú obrovskú nevýhodu, pretože zrovna v tej Tampe vyhral Tony Freeman a kto pozná Tony Freemana alebo ho videl, tak to mu spadnú gate z neho, to je obrovský chlap s obrovskýma svalama a samozrejme, že tady tí malí majú strašnú nevýhodu. Akorát som trošičku prekvapený, pretože z tej 202 nominácia na Olympiu, tam na internete aspoň je písané 0, no neviem, už na to zmenili. Tak akorát tady k tomu, ale samozrejme, že je to výborné a že to štátu a Jaro je dobrý a mohol by byť ešte lepší, aj si myslím, že bude lepší. A ako v tej ostrej konkurencii. Tak to ja vždycky hovorím, že v tej prvej desiatke, keď človek sa motá, tak to je furt dobré. No. Vrátim sa späť k tvojmu sponzorovi firme Vitalmax. Určite tým pádom používaš niektoré prípravky od tejto firmy. Mohol by si našim divákom povedať, ktoré podľa teba sú špecificky najlepšie, alebo ktoré by si im odporúčal z tvojho pohľadu, ktoré máš na sebe vyskúšané, otestované? Tak samozrejme, tá firma Vitalmax aj teraz, ja samozrejme používam aminokyseliny a BCAčka. Teraz robia nové aminokyseliny a vôbec ako prišli teraz na trh s novýma proteínma, začnú robiť aj gainery, prakticky v balení po tej gramáži, že človek si nemusí odmerkou naberať, koľko si dá do pohára, ale že to má už namerané v tom sáčku. To bolo obrovská výhra a ja si myslím, že všetky tie výrobky, preto aj robím pro tú firmu Vitalmax, ale čo ja používam a používam toho hlavne tie BCAčka a aminokyseliny, proteíny, no a potom takové tie doplnky od vitamínu C cez arginín, leucín a samozrejme, že to je, teraz nechcem menovať všetky, pretože ten záber Vitalmaxu je obrovský a si myslím, že je to kvalitná firma a moc dobrá. Však ale to všetci poznajú, ona je tady v Čechách, na Slovensku, boli sme s tou firmou v Paríži na výstave, malo to veľký úspech a majitel firmy Filo je takový nadšenec alebo takový šéf a majitel firmy, ktorý nespí, neje, iba pracuje a on preto žije. No. Táto príprava terajšia smeruje k akým najbližším tvojim pretekom, ktoré by si chcel, alebo na ktoré sa vlastne pripravuješ? No, pripravujem sa na Atlantic City v New Jersey.
Zase je to rozdelené práve, teraz bude Dallas, zase takisto je rozdelený na 2 dní, pretože oni využívajú, ono je to trošičku aj obchod, aj veľké show. A v Atlantic City je to rozdelené na 12. a 13. septembra. No a tam je klasické Grand Prix a tak ako sme hovorili o Jarovi Horvátovi, ktorý je mladší ako ja a menší ako ja, ten dostal práve tú možnosť do tých 92 kg. A v tom Atlantic City to je zase jediná súťaž, kde je normálna súťaž a potom majú možnosť chlapi na 40. No. Určite našich aj tvojich preznicov bude zaujímať, kde ťa môžeme vidieť v exhibícii, alebo v súťaži asi nie, pretože... Tak v exhibícii možná až v 10. mesiaci, ako začnú tady ty pohárovky a ináč... Môžu si prísť s tebou zacvičiť? No samozrejme, ako nie je problém, pretože viete, dneska všetko sa odohráva cez internet. Všetci sú múdri a všetci sú strašne kritizujú, strašne všetko hodnotia. A ja už som u tej kulturistiky strašne dlho. Niekto povie, že som blázon, alebo takový. Mňa to baví, žijem tým a si zacvičím a robím to sám pre seba. Samozrejme, keď chodím na tie súťaže, ale snažím sa trošičku, pretože už svet je takový, že snažím sa schovávať trošku aj pred ľuďmi, pretože nerad počúvam hodnotenie ľudí, ktorí, keď ja som začal, tak oni sa teprve narodili. A je to niekedy nepríjemné a ja by som aj tady tou cestou, alebo tí ľudia, ktorí to budú pozerať, to by som chcel poprosiť, že som takisto iba obyčajný človek, ktorý robí ten šport a cvičí a ani do toho nečakám, iba takové realizujem sa tým a robím, čo roky, na čom som roky robil, pracoval, alebo ja neviem, ako by som to povedal. A baví ma to a preto tí ľudia ma berú trošku, že už som niečo preskákal a niekedy tá ich kritika alebo tých nepríjemné poznámky moc dobre nepôsobia. No. Že radšej niekedy ani si neotváram internet alebo nečítam časopisy, pretože človeka to potom trošku trápi. No. Jasné. Dobre, takže ja ti ďakujem veľmi pekne. Ja dúfam, že sa zase niekedy stretneme tu, keď budeme vedieť, že na tréningu porozprávať, či je niečo nové, ako to vyzerá. Prajeme ti veľa šťastia, hlavne toho zdravia, čo v kulturistike je najzákladnejšie. A to je dôležité, ja na tom staviam, pretože snažím sa, či som skončil na súťaži 9. alebo skončím tak. Na druhý deň ide život ďalej. Tak ako človek musí mať tak vlastné uspokojenie a ono je to o dobrém pocite a keď človek sa dostane do dobrej formy a dobre, tak má takové sebe zadosťučenie a na tej súťaži tu hodnotia rozhodčí a tí ostatní sú takisto dobrí, moc dobrí a to by som akorát, že som vám skočil do reči, povedal, že rád by som vyjadril takové tie myšlenky, pretože dneska je to trošku takový divoký svet. No. Dobre, tak ďakujem ešte raz veľmi pekne a dúfam, že sa stretneme v najbližšom čase. Dobre.